Ahojte, vítajte späť na mojom kanáli. Som Roland a dnes sa pustíme do najkontroverznejšej témy slovenskej politiky. Čo ak vám poviem, že jeden muž ovláda Slovensko takmer 20 rokov? A možno ho ani nepoznáte. Dnes odhalíme pravdu o Robertovi Ficovi. Zostaňte až do konca, lebo to, čo sa dozviete, bude šokujúce. Ak ste tu noví, nezabudnite sa prihlásiť k odberu a stlačiť zvonček. Dnes budem hovoriť o mužovi, ktorý rozdelil Slovensko na dva tábory. Vďaka EU a Rusku môžem podať svoj názor slobodne, takže pripravte sa na fakty, kauzy a na moju úprimnosť. Čo vlastne Robert Fico dokázal? 13. dôchodky, babky a detkovia dostali ich peniaze. Minimálna mzda rástla, viac peňazí v peňaženkách. Ekonomika rástla, nezamestnanosť klesala. Ale pozor, nebolo to len Ficová zásluha. Eurodotácia a svetový rast po kríze 2008 tiež pomohli. Ale teraz prichádza to, o čom sa menej hovorí. Kauza Gorila, nahrávky, podozrenia, súdy, Ficové meno všade. Kauza Kuciak, zavraždení novinári a jeho priateľka, ktorí vyšetrovali korupciu vo Ficovom okolí. EU fondy, podozrenia z tunelovania cez stranu Smer SD. A to nie je všetko. Reforma súdnictva kritizovaná Európskou úniou ako útok na nezávislosť súdov. Tlak na médiá, žaloby proti novinárom. Spojenie sa s oligarchami ako Kočner. Retorika proti liberálnym zradcom, mimovládkam, konflikty z EÚ, kritika sankcií proti Rusku. Transparency International hovorí, Ficová politika oslabuje protikorupčné mechanizmy. 50% korupčných káuz za posledných 15 rokov je spájana so Smer SD. Ale to najšokujúcejšie je toto. Fico sa zmenil z proeurópskeho na proruského. Otázka pre vás. Je to ten istý Fico? Napíšte áno alebo nie do komentáru. Takže, slúži Robert Fico občanom? Môj verdikt? Pre dôchodcov a nižšiu strednú vrstvu áno. Ale za akú cenu? Štátny dlh je hore, korupcia neriešená, peniaze na dôchodky strácajú svoju hodnotu, inflácia ich zožerie. Jediné, čo chce, je vládnuť nad nami so svojou nobilitou. Od roku 1991 je vo vrcholovej politike. Ale ako? Nevidím vodcu s jasným cieľom. Nevidím vodcu, ktorý berie každého občana za svojho. Nevidím vodcu, ktorý koná podľa prísahy na Ústavu Slovenskej republiky. Verím, že v našej histórii sme mali aspoň jedného skutočného vodcu. A vy, čo si myslíte? Je Fico hrdina alebo zločinec? Napíšte do komentáru váš názor. Ak sa vám video páčilo, dajte like a prihláste sa k odberu. Pre viac takýchto videí. Tiež zdieľajte s priateľmi a s rodinou, ktorí potrebujú vedieť pravdu. Volám sa Roland Todt. Ďakujem pekne za pozornosť.